pardon, už ideme. Nebýva. Už ideme. Pred voľbami opäť rezonuje téma dekriminalizácie marihuany, s ktorou prichádza strana Richarda Sulíka. V súčasnosti hrozí užívateľom tejto drogy až 5 rokov väzenia, jej dílerom až 10 rokov za mrežami. Sloboda a Solidarita tvrdí, že nechce drogu legalizovať, ale len zabrániť trestnému stíhaniu jej drobných užívateľov. Kým niektorí politici z radou Smeru aj SDKU sú ochotní na túto tému diskutovať, konzervatívne strany akúkoľvek liberalizáciu v otázke užívania drog tvrdo odmietajú. No, ono to naozaj, ten pojem niekedy vyvoláva rôzne pocity, takže možno na úvod, pán Sulík, 2-3 vetami by ste mohli povedať, že o čo vám vlastne ide, lebo sa tam miešajú viaceré pojmy, dekriminalizácia, legalizácia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže... Áno. V podstate ide nám o to, paragraf 171 trestného zákonníka, kto neoprávnene prechováva pre vlastnú potrebu omamnú látku, potrestá sa odňatím slobody až na 3 roky. Pričom pre vlastnú potrebu je potom v nejakom inom paragrafe napísané, že to je aj jedna jediná marihuanová cigareta. A kto ich má so sebou viac ako 4 alebo 5, tak môže skončiť v base až na 5 rokov. Toto je jednoducho, ja si myslím, zbytočne tvrdý trest. Je úplne zbytočné, aby sme, keď napríklad alkohol alebo cigarety sú povolené v akomkoľvek množstve, aby sme mladých ľudí, ktorí, povedzme, spravia mladickú nerozvážnosť alebo iba to vyskúšajú a má so sebou 1 alebo 2 cigarety, aby sme teraz im na zvyšok života robili problémy tým, že napríklad budú mať zápis v registri trestov, alebo až môžu teda skončiť v base. Pravdou ale je inak, že tie trestné sadzby sa síce uvádzajú v zákone, ale tak ako to funguje, tak zvyčajne naozaj nie sú také vysoké. Aj za niekoľko jednorazových dávok je sadzba vlastne od 0 do 3 rokov, ale väčšinou, keď sa objavili takéto prípady, tak sa uplatňovali alternatívne tresty, ako napríklad domáca práca. Čiže treba povedať, že tu naozaj nedochádza k tomu, že by masovo boli odsudzovaní mladí ľudia za to, že sa u nich našla marihuana. Skôr je potom otázka, že prečo takýto paragraf musíme v trestnom zákone mať. Aha, čiže chcete len, aby to tak jasne bolo uvedené. My vlastne tých ľudí práve týmto kriminalizujeme. Aj tak to veľa ľudí robí. No v registri trestov to majú, to je pravda. Veľa ľudí to robí, zápis v registri trestov majú aj tak. A práve to je to, že my ich kriminalizujeme kvôli v dnešnej dobe, kvôli veci, ktorá nie je nejak, že mimoriadne spoločensky škodlivá alebo nepácha zlo voči celému svojmu okoliu, keď on má 1-2 cigarety. Samozrejme, vravíme, že dílerov treba naďalej postihovať. My nie sme za to, aby sa marihuana legalizovala. My len nechceme robiť problémy mladým ľuďom kvôli bagatelu. Dobre, ale zase si povedzme na rovinu, ale to sa opýtam potom najskôr reakcia pani Belousovej. Takéto riešenie vám prekáža? No, ja som si prečítala, ono je to trošku ináč, ako to pán Sulík hovorí. Bod 93 vášho volebného programu, kde hovoríte o dekriminalizácii používania marihuany. Najprv hovoríte o tom, mali by ste to vedieť naspamäť, pán predseda, nehľadajte. Všetkých 120 bodov naspamäť, ale samozrejme, prosím vás. Však ich napíšete, že ich máte v hlave. Tak navrhujete nebrániť sa dovozu, výrobe a predaju liečiv, teda ak je tam účinná látka z marihuany. To naozaj dobíjate sa do otvorených dverí, pretože na Slovensku už dnes, ak sú to lieky alebo liečivá, ktoré obsahujú psychotropné návykové látky, napríklad morfín alebo efedrín, tak sú povolené. Čiže s marihuanou je rovnaká cesta, ak je to na lekárske účely. Ale vy hovoríte o tom, že malo by byť ako povolené držba, pestovanie marihuany dospelou osobou a legalizovať to pre vlastné účely a legalizovať používanie marihuany, jej podávanie inej dospelej osobe v súkromí alebo súkromí iného s jej súhlasom. No ako chcete toto zabezpečiť, že to nie je dealer, ktorý to predáva, to chcete pri každom, ktorý si hulí, postaviť policajta, aby ich kontroloval? Nie. Preto ja hovorím, že legalizácia rovná sa dekriminalizácia, nezodpovedné správanie politika, ktorý chce takto chytať hlasy mladých voličov. Ja som čítala výpovede tých, ktorí fajčili marihuanu. Veľmi citlivý prípad manželov, ktorí sa nakoniec dostali k viere a Bohu a tým sa zbavili drogovej závislosti a hovorí ten chlapec alebo 40-ročný muž, nepovolujte marihuanu. Začal som marihuanou, skončil som na tvrdých drogách.
Preboha, aj za to, že sa deriete do politiky, ja vám to neberiem, máte svoje ambície, ale nestávajte to na mŕtvolách a zničených životoch mladých ľudí a ich rodín. Čiže vy hovoríte, že nejde o dekriminalizáciu, ale o legalizáciu? Áno, v podstate ide o to. To je vaša reakcia, pán Sulík? Nechoďte po mŕtvolách. Znie to veľmi dojemne, ako to takto prednášate a teda ja som dojatý, ale podstata je... Ste dojatí, zmente to v programe. Naozaj by mladých malo byť ľúto a ich rodičov. No, nie je ľúto aj iných ľudí ešte, ale samozrejme, že sa môže stať, že v niektorých prípadoch je marihuana vstupná droga. Takisto aj alkohol je veľakrát vstupná droga a nejdeme ho zakazovať. Tak alkohol je častokrát aj konečná, no. Áno, napríklad, predpokladám to viete, alkohol je veľakrát aj konečná droga, že? A dokáže napáchať veľa hanby. Čiže teraz nerobte tu z tohto strašiaka a máme oveľa horšie veci v našej spoločnosti a tie nejdeme zakazovať. Namiesto zákona o vlastenectve ste mohli dojsť, že zakážeme alkohol. To by zrejme vašej strane vyhovovalo menej. No, ale... Čo ste chceli konkrétne povedať? Hovoríte to mne. Ja som vám už povedala. Pozbierajte zvyšky chlapa v sebe a choďte vyzvať na stretnutie slotu. Nenadávajte tu mne, keď chcete... Čo chcete povedať? Že ja pijem? Chcete povedať, že ja pijem? Chcete to povedať, alebo nie? Nie, to nechcem povedať. To chcete, aby sa pani podpredsednička usmievala? Aby sa usmievala trošku, lebo je taká... Jak sa podobáte sa, tak by to je naozaj smiešné. No, výborne, tak to budem takto bežať. No, dokončite, pán Sulík. Neurážajte. OK. No a kde sme teda boli? No však to by ste mali vyvedieť. Dobre. No, vysvetľovali ste, že sú tu teda aj ďaleko horšie drogy ako alkohol. No, chcel som povedať takúto... A mali by ste vysvetliť to, že čo hovorí pani podpredsednička, že to vníma ako legalizáciu. Ja súhlasím s vami v tom, že existujú prípady, kde to skončí naozaj zle. To je pravda. Ale treba si uvedomiť jednu zásadnú vec, že sloboda niečo stojí. A uvedíme jeden krátky príklad. Predstavte si, že vyjdete teraz na ulicu zo strechy, spadne tehla a zabije vás. Nebude predsa nikto predkladať zákon, že musíme všetci chodiť peši v helmách, lebo stal sa jeden jediný prípad. Stávajú sa prípady, sú to veľmi nešťastné osudy, ja súhlasím s vami, ale skrátka sloboda niečo stojí a terorizovať kvôli, alebo obmedzovať a kriminalizovať najmä kvôli tomu veľké časti obyvateľstva, že nejaká časť z nich skončí zle, toto práve nepokladáme za správne. Keď existujú nejaké iné drogy, ako je alkohol a cigarety, ktoré ako úplne bez problémov tolerujeme, tak toto jednoducho je tiež droga. Drogy sú svinstvo, ja s vami súhlasím. A nemali by ich deti užívať, ale robiť im za to záznam do registra trestov nepokladáme za správne. Krátko, pani Belousová. Viete, čo ja považujem za správne ako politik? Ako politik považujem za správne vytvárať pre tých mladých taký svet, z ktorého sa nebudú musieť utiekať pod drogami do nereálneho sveta. No to je ideálne, samozrejme. Nech sa im žije dobre. Ale s tým asi súhlasíme všetci. Dobre, ale preto, prepáčte, ešte som na tomto sme sa zhodli. Jeden príklad. Holandsko bola krajina meka všetkých, ktorí chceli huliť. Viete, k čomu to šli po tých rokoch? Že teraz obmedzujú používanie marihuany. Dokonca zatvárajú bary, kde sa mohlo voľne fajčiť. Len to je trošku iné, lebo tam je legálne aj užívanie, dokonca sú tam podniky špeciálne, kde vám predávajú marihuanu. A teraz zistili, čo na seba uplietli. Áno, to máte úplnú pravdu a objavujú sa tam názory. My ideme zasa stúpať na hrable, nad ktorých si 5 razy niekto rozbil hlavu. Nie, my ideme spraviť to, čo spravili Češi. Dúfam, že nejdeme to urobiť. No ale nie, toto ani nie je v návrhu, to, čo je v Holandsku. To len chcem povedať, aby sme si ako neplietli zasa veci. Nie, ale mali ste na mysli teraz, vy ste reagovali na tých Čechov, predpokladám. Nie, Holandsko. Ja len vysvetľujem, že Holandsko je iný prípad, čiže vy chcete ako v Čechách. No takto, ja osobne si myslím, posledná veta. Tie množstva, ktoré sú v Čechách medzi časom ako povolené pre osobnú spotrebu, sú zbytočne vysoké. Ja osobne by som takto vysoké množstva nenasadzoval. Naozaj tu len ide o to, kto má minimálne množstva v sebe, ale aj pri sebe najmä. To následne má v sebe. Áno, a následne v sebe, tak skrátka týchto ľudí nekriminalizovať. Dobre, dáma a pán, dáme si na chvíľočku krátku pauzu a po niekoľkých minútach sa opäť uvidíme.